prvom rade ďakujem za pozvanie a ďakujem pánovi Zavadilovi, že hovoril teda aj o pohybe. Mne sa napríklad podarilo začať s podnikaním práve preto, že som sa prestal hýbať. A prišiel COVID a v podstate prvá vec, ktorá sa stala, je, že sme ostali všetci doma. Pre mňa to bol moment, kedy som mohol sa naplno venovať niečomu inému, čo ma baví. A prišli sme k nášmu prvému projektu, ktorý sa venoval učiteľom a študentom. Vytvorili sme teda krízový web, o ktorom si neskôr ešte povieme. Ale čo je na tom dôležité je, že my ako študenti sme dostali priestor venovať sa nejakým vlastným projektom a niečomu, čo nás baví okrem športu. A dnes vám teda poviem, ako sa slovenská mládež môže dostať na globálnu scénu. Takto nejak vyzeral náš prvý office. Mali sme 16 rokov, bola to miestnosť bez okien a v tejto miestnosti sa stretávalo 15 stredoškolákov, ktorí celý čas pracovali na mikroelektronických zariadeniach, na rôznom softveri pre veľké korporácie, ale aj menšie firmy. A zároveň to bol ale priestor, v ktorom sa veci dali robiť. Mali sme tam priestor na rast. A naučilo nás toto najdôležitejšie. Byť sebavedomými a dodržiavať sľuby. A toto bola taká najväčšia lekcia, ktorú sme získali, keď sme mali tých 15-16 rokov. A práve vďaka nej sa nám podarilo vytvoriť krízový web pre ministerstvo školstva. Predstavte si tú situáciu. Zatvorili nám školy. Z piatka na pondelok sme zistili, že nemáme žiadne vyučovanie. A tak som napísal mail na ministerstvo školstva, z ktorého mi odpísali asi do pol hodiny a pustili sme sa do spolupráce, ktorá podporovala všetkých učiteľov, študentov, zriaďovateľov a riaditeľov na tom, aby vedeli to online vzdelávanie robiť kvalitne. A práve táto medzigeneračná výmena, kde teda 50-roční úradníci spolupracovali s 15-ročnými deťmi, nám priniesla web, na ktorom bolo cez 5,5 milióna používateľov z rôznych krajín. Česká republika si napríklad na základe nášho webu vytvorila vlastný krízový portál a ukázali sme, že práve tá spolupráca s mladšou generáciou nám umožňuje byť inovatívnymi. Myslím si, že o tom je aj celý ten festival a to, prečo sme tu. Ako inovovať. A to, čo je pre nás najdôležitejšie pri inováciách, je prepájať teda moderné so skúseným. A prišiel taký moment, na ktorý sme všetci dlho čakali. Prišiel za nami mentor a povedal nám, že chalani, je tu taký tender od US Navy pre americké firmy, ale my veríme, že ho viete vyriešiť. A teraz si predstavte týchto 16-ročných premotivovaných chalanov, ktorí tam sedia v malom office bez okien a rozmýšľajú, ako by to mohli spraviť. Na konci dňa sa nám za víkend podarilo vytvoriť algoritmus, ktorý dizajnoval náhradné diely na vojnové lode. A teda nám napísal poručík z US Navy. Takto nejak vyzeral ten software. A toto je niečo, čo dokážu robiť 16-ročné deti. Dospelí si častokrát myslia, že sme stále len na tom TikToku a Instagrame a že nám to žiadne informácie nedáva. Že ten chat GPT nám len v podstate robí mozog menej slizkým a vrúbkovatým. Ale pravda je taká, že nám dáva všetky informácie priamo do ruky. A pokiaľ si nájdeme správny cieľ a máme dobrý mindset, tak toho dokážeme spraviť o dosť viac. Toto je len jeden z tých príkladov. Predstavte si, že v rovnakom čase NASA vydala výzvu pre ľudí v mojom veku, 16-17 ročných, aby nakreslili obrázok roveru na Mars. Čiže v rovnakom čase, ako sme my vyhrali tender pre US Navy, nejaký iný študent z Ameriky vyhral výzvu o tom, že nakreslil najkrajší rover a dostal za to, ak sa nemýlim, jeden hovor s astronautom. My sme za toto dostali 30 000 a bola to naša prvá investícia do budúcnosti. Následne sme sa venovali rôznym iným projektom. Jeden z nás definuje práve táto veta. Z Bratislavy až do Južnej Korei. Títo istí 16-17 roční študenti vyvinuli najľahšie meteorologické sondy na Zemi. Tieto sondy vážia 5 gramov, sú veľké ako 2-eurová minca, zavesia sa na balón a dokážu preletieť celý svet aj niekoľkokrát. Je to technológia, ktorej sme sa mohli venovať práve vďaka tomu, že sme mali skúsených expertov, ktorí nám ukázali, ako sa to má robiť. Ale tú robotu nechali na nás. Museli sme si tú cestu prejsť sami. A čo je na tomto projekte dôležité je, že tie ambície naozaj nekončia na Slovensku, nekončia na jednej škole a nekončia len vo vašej komunite kamarátov. Tie riešenia môžu mať dopad na celý svet. Práve budúci týždeň prezentujeme túto technológiu na jednej z najväčších meteorologických konferencií v Európe a veríme, že tam dostaneme prvých klientov. A kam nás to posunulo? No na tú globálnu scénu.
Vyhrali sme Red Bull Basement a reprezentovali sme celé Slovensko na globálnej súťaži inovátorov, do ktorej sa zapojilo cez 1000 študentov z 30 rôznych krajov v Európe. Neviem, ako sa to tam definovalo, ale v podstate sme mali možnosť si vypočuť rady o tom, ako riešiť podnikanie lepšie od expertov, ako bol CMO TikToku, prípadne generálny riaditeľ a Red Bullu v tom čase a tak ďalej. A toto nám ukázalo, že tie naše ambície naozaj nekončia na hraniciach Slovenska alebo za bránou našej školy, ale sú neobmedzené. A je dôležité, aby si to každý z nás, študentov, uvedomil. Že môžeme dokázať, čo chceme, pokiaľ si nájdeme dostatočne dobrú víziu. To všetko ostatné, čo za tým stojí, je tvrdá práca a diskusia s expertmi. A preto vám chcem ukázať, čo títo študenti vedia spraviť, keď ich správne nasmerujeme. Minulý rok sme na Slovakia Techu mali hackathon s 2 obrovskými firmami. Volvo Cars a Agile. Zároveň sme mali 70 študentov s priemerným vekom 18 rokov, ktorí mali vyriešiť biznisové problémy týchto 2 obrovských korporácií. Jedným z tých problémov bola navigácia v nemocniciach. Všetci si to vieme predstaviť. Strátime sa, nevieme trafiť na vecko, na ambulanciu a tak ďalej. Tak sme sa spýtali tých najmladších, ako by to teda robili. A riešenie, ktoré vyvinuli, bola teda umelá inteligencia, ktorá dokázala natrasovať trasy v nemocnici a pacientovi priamo cez biometrické overenie tváre povedala, kam má ísť a po celej nemocnici ho smerovala. Táto technológia sa teraz implementuje v prvej nemocnici v Bratislave a práve v spolupráci s týmto tímom študentov. Čiže tie ambície sú naozaj neobmedzené. A niečo také viac technické a tradičné bola práve výzva z Volvo Cars, ktoré produkuje 1 auto každú minútu v ich fabrike v Göteborgu. A teraz, ako môžu títo mladí malí študenti vymyslieť lepší systém trasovania aut? Veľmi jednoducho. Vytvorili nový simulačný systém na parkoviská a zároveň zistili, že každé auto má špeciálny parkovací uhol. A vďaka tomu dokázali vytvoriť najviac optimálnu parkovaciu plochu, aká bola. Vďaka tomu Volvo našlo nový spôsob, ako parkovať ich vozidlá, stále s použitím ľudí, ale s tým, že definovali ten skutočný problém, ktorý mali. A nebolo to teda to, že majú 20 ľudí každý deň, ktorí chodia autami z konca výrobnej linky na parkovisko, ale to, že to parkovisko bolo zle nadizajnované. A práve toto študenti umožňujú. Študenti vám dávajú možnosť pozerať sa na nejaké problémy s čerstvým párom očí. Umožňujú vám výjsť z tej komfortnej zóny zachodených chodníčkov a vypočuť si, ako by to robili oni, keby to dizajnovali v dnešnej dobe a nie pred 30 rokmi. A je to v tom najlepšom myslené. Pretože tá automatizácia, v ktorej my žijeme dnes a tie technológie, ktoré máme na dosah ruky a s ktorými vyrastáme, sú častokrát nepredstaviteľné. Keď som sa pýtal mojej babky, ako si ona predstavovala svet, keď bola v mojom veku, tak si nevedela predstaviť ani to, že bude mať telefón. A ja si úprimne neviem teraz predstaviť, čo ja budem mať v ruke o 10 rokov. Aby som vám ešte predstavil teda, čomu sa venujem, tak založili sme startup Noof. Založili sme ho 5 mesiacov dozadu a venujeme sa otvoreným inovačným cyklom. Čo to predstavuje je, že príde tím mladých študentov do vašej firmy, vypočujú si problémy, ktoré máte a nadizajnujú z nich výzvy. Tieto výzvy následne zdieľame na našej platforme, kde viete teda mať akvizíciu talentu a týchto inovatívnych myšlienok. Tieto problémy vypublikujeme na globálnej škále medzi všetkých partnerov. Máme momentálne 23 univerzitných partnerov po celom svete a títo študenti z celého sveta majú možnosť tieto problémy vyriešiť za finančnú odmenu. Samozrejme, tú finančnú odmenu dostanú len tí najlepší. Takže robíme z inovácií súťaže. Vďaka tomu sa nám darí prepájať študentov s expertmi a prenášať skúsenosti a tvoriť z nich inovácie. Aby som vám ešte predstavil, čo sa nám podarilo za posledné 3 mesiace, tak pre firmu Asseco Central Europe sme riešili, ako robiť rizikové analýzy cez mobilné hry. Predstavte si, že ste obrovská poisťovňa a jediné, na čom poisťujete, sú nejaké historické dáta. Vy nerozumiete tomu človeku, ktorý pred vami sedí alebo ktorý je na druhej strane toho počítača a neviete mu povedať, ako veľmi rizikový je. Nad čím sa Asseco zamýšľa je, že by to vedelo robiť cez mobilné hry. A teda riešenia, ktoré sme dostali, kombinovali analýzu rizika na základe teda behaviorálnych dát, ktoré
user dáva do toho telefónu a zároveň ich mečujú napríklad s osobnostnými typmi. Vďaka tomuto dokáže poisťovňa vyhodnotiť rizikový faktor poistenca už na základe nejakých 10 minút hrania hry. Mimo toho sme sa ale snažili venovať aj trochu komplexnejším výzvam. Táto konkrétne bola zameraná na to, ako by študenti prepísali 400 strán salesovej dokumentácie do nastavenia systému. Mimochodom na tomto systéme bežia švajčiarske banky, západoslovenské elektrárne a kopa ďalších firiem na Slovensku. Nastavenie tohto systému stalo 10 000 eur. A vďaka riešeniu, ktoré sme dostali, to dokážu spraviť do pár minút. A je práve vďaka využitiu umelej inteligencie a rôznych komplexných algoritmov, ktoré tento systém nastavujú len z tej dokumentácie. A preto by som vám chcel ešte odprezentovať, čomu sa budeme venovať najbližšie mesiace. A hlavne vám študentom. Ak máte chuť sa takto otestovať na globálnej scéne a zasúťažiť o peniaze a zároveň pracovať na niečom, čo vás posúva, tak budeme spúšťať 2 výzvy čisto pre Slovensko, ktoré budú zamerané na inovácie miest alebo na inovácie kontaktu klienta so štátom. A teraz si predstavte, že študenti si môžu nadizajnovať to, ako chcú interagovať so štátom už teraz. Je to niečo, na čom sme pracovali posledné 4 mesiace a veríme, že nám to umožní tvoriť procesy v štáte lepším spôsobom. Mimo toho študenti môžu pomáhať s marketingom jednej z najväčších Gen Z marketingových agentúr v Európe alebo vymýšľať kontakt s mobilnými bankami už priamo v tomto veku. A preto by som to presunul na tú diskusiu, ktorá bola spomínaná. A zároveň by som vám chcel povedať, že budem veľmi rád, ak sa porozprávame o nejakých inovačných deficitoch alebo nejakých problémoch, ktorým čelíte v tých viac tradičnejších odvetviach, pretože ja som startupista a to znamená, že hľadám riešenia na problémy, ale možno ešte neviem, čo je ten môj finálny biznisový model. Čiže budem veľmi rád, ak sa o tom porozprávame a pomôžete mi pochopiť aj problémy, s ktorými sa môžete stretávať vy. Ďakujem krásne. No Adam, s otvorenými ústami som pozeral. Prosím ťa, to kedy sa ti stalo? Čo všetko? Čo všetko, to je super, akože človek v tvojom veku a takéto myslenie, no paráda. Ja ešte podporím tvoje PR, pretože ty si v takej jednej platforme, že Sigma Squared Society, áno. Society a tam ti je len nejakých 900 do 1000 ľudí pod 26 rokov, ktorí idú meniť inováciami svet. Áno, presne tak. Je to teda komunita, ktorá združuje zakladateľov po 26 rokov. Inak veľmi nám tam chýbajú Slováci. Ja a môj co-founder sme jediní. A to teda z celého sveta zobrali len ďalších 2 co-founderov. Čiže budeme veľmi radi, ak sa tam aj niekto z vás pridá. Chýbajú nám tam naozaj talenty. A ide o to, že táto komunita funguje na spôsob YPO, alebo Young Presidents Organization, ale funguje v štádiu, kedy sú to len myšlienky. A ich také motto je, že prepájajú že aké by to bolo prepojiť našich lídrov 20 rokov dozadu. Čiže to je nejaká taktika, ktorú používajú. Dobre, ja už som avizoval, že tá diskusia bude trošku aj o tom tvojom pohľade v tom medzigeneračnom. Čiže ako podľa teba vnímajú mladí ľudia prácu vo firmách? Pretože tu je, ja už to beriem, že to je také klišé a je to možno aj z veľkej časti hoax, že tie spoločnosti povedia, že ja s mladými ani nechcem, to dojde k dverám, vypýta si to 2,5, nič to nedokázalo a nech ide domov. Ako to vnímajú tí mladí a potom sa budeme baviť o tom, že či sú reálne nastavené očakávania aj na tej druhej strane, ale teda v prvom rade, ako to vnímajú tí mladí. Tak je to obrovský problém, že čo sa my snažíme ukázať aj našim tímom je, že máme naozaj mladý tím, ten vekový priemer je 20. Čiže máme ľudí, ktorí riešia banking, insurance, marketing a všetci majú okolo 20 rokov. A je ťažké nájsť takých motivovaných ľudí určite v dnešnej dobe a ten prevládajúci trend sú určite sociálne siete. Jedna z najväčších devíz dnešnej doby pre mladú generáciu je určite pozornosť. A mal som asi 3 mesiace dozadu prezentáciu pre seniorný manažment ČSOB banky a bola to téma, ktorú sme veľmi riešili. Ja si myslím, že nám v školstve celkovo chýbajú nejaké vzory, nejakí lídri, ktorí by vedeli byť prezentovaní aj na tých školách a boli by tými vzormi pre tie deti. Častokrát sa s tým stretnú až niekedy po vysokej škole. A je tam obrovský deficit aj na nejaké inšpiratívne príbehy, ktoré môžu tí študenti zažiť.
A zhrnul by som to tak, že pokiaľ si študent v mladom veku zažije nejaký úspech a preberie nejakú zodpovednosť, tak je podľa mňa veľká šanca, že sa s ním stane zodpovedný študent. Ako to dať do praxe je naozaj náročné. Čo robil Microsoft, ešte len dopoviem, je, že robil študentské trénerské centrum, kde bral 15, 16, 17 ročných študentov a učil ich pracovať s ich produktmi, učil ich pracovať v korporátnej štruktúre a učil ich teda prezentovať to, čo vytvárajú. A robil to na nejakej tímovej báze. A všetci ľudia odtiaľto vyšli ako plnohodnotní zamestnanci a väčšina z nich je už teda zamestnaných vo veľkých firmách. Áno, toto trošku asi súvisí aj, dá sa povedať, že ja to poviem tak, že na plnú hubu, jak sa hovorí, s takou prestarnutosťou toho školského personálu, lebo niekde tie riaditeľky majú už rok do dôchodku, niečo podobné, ale na školách, kde sú progresívne rozmýšľajúci ľudia, napríklad ja som absolventom Adlerky bratislavskej, priemyselná škola elektrotechnická a tam po výmene riaditeľa prišlo k takým veciam, že on zavolal pár ľuďom takí, že ktorí sme možno o niečo viacej viditeľnejší ako tí ostatní a poprosil nás, aby sme prišli motivovať tých žiakov, pretože jemu už tam upadala nejaká tá výučbová morálka a podobné veci a on potreboval im ukázať nejaké príbehy, tak bol tam spolužiak Edo Heger, minister dopravy Andy Doležal, ja som bol a boli ďalší ľudia, ktorí boli z iných rôznych odvetví, majiteľ veľkej firmy na audiotechniku a podobne. A potom následne, keď to vyhodnocovali, tak povedali, že áno, že tak, ako ja pozerám na teba, tak oni pozerali vtedy na nás s otvorenými ústami, že keď sa fakt budú učiť, snažiť, tak kam sa to dá dotiahnuť, alebo máte nejaké predpoklady z toho štartovacieho miesta. Čiže toto vidíš ako možno nejakú, že by tí podnikatelia sa viac ukazovali na tých školách, aj keď viem, že toho času nemajú veľa. Určite áno a vnímam to aj z toho, čo robí momentálne Dalibor Cicman a že teda mal veľké turné prezentácie už aj začiatkom tohto roka a je to podľa mňa veľmi dôležité. Ukázať tým ľuďom, že sú to dosiahnuteľné ciele, ale že obnášajú veľmi tvrdú robotu. A čo je na tom ale dôležité je, aby tie firmy tých študentov vychovávali. A že to je veľká časť tej ako keby akumulácie talentu. A že my napríklad robíme aj s veľa 15-16 ročnými ľuďmi, ktorí majú chuť robiť niečo na mikroelektroniku, ale nevedia ako. A zapojíme ich do toho tímu a naučíme ich, ako to robiť. Nečakáme, že nám to dá čokoľvek, ale veríme, že si vytvoria vlastné projekty. Prípadne, keď sa niekde zamestnajú, budú to vedieť robiť lepšie. A myslím si, že tým, že absentuje možno nejaké to líderstvo v tom školstve, tak vieme ho nahradiť minimálne týmto firemným medzičasom. OK, a ako to vidíš teraz tú druhú stranu mince, to znamená, že ten mladý naozaj príde, napríklad už robil v nejakom hackathone, má za sebou nejaké 2-3 výsledky a dojde a vypýta si tie veľké peniaze, pritom iný človek v tej firme robí roky. Možno, ja nechcem porovnávať, či je efektívnejší ten alebo ten, ale sú tam odžité roky, odpracované skúsenosti, ten mladý príde možno s 2 skúsenosťami, možno, že je lepšie rozumovo vybavený, ale ako strategickejšie, logickejšie, ale predsa len je to taký nepomer, že to, čo dnes prídu klopka na dvere tí mladí, v niektorých prípadoch. Ako toto vnímaš? Ten systém odmeňovania, či by mal byť nastavený úplne že v prospech mladých, pretože mne sa zdá trošku aj to, že robím aj s mladými ľuďmi a tie ich očakávania sú niekedy až prehnané. Oni by chceli byť na tej pozícii, ako sme my ostatní, na druhý deň. Nehovorím, že všetci sú takí, ale je dosť veľa takých mladých ľudí, ktorí neviem odkiaľ majú tie nastavenia a očakávania, ale chceli by byť tam, kde sme to roky budovali na druhý deň. Ako to ty vnímaš? Jasné, tak je to obrovský problém, ale súvisí to s veľa témami. Sú to aj úspechy naozaj malého percenta startupov, ktoré dokázali vyrásť z mesiaca na mesiac na neskutočné čísla. Je to problém aj sociálnych sietí, ktoré na nás tlačia ako keby častokrát aj nedosiahnuteľné životné štýly alebo ako keby to top 1% a ľudia sa zrazu cítia, že je to veľmi dosiahnuteľné a neobnáša to toľko tvrdej roboty. Taktiež sú to určití motivátori alebo self-help gurus, ktorí hovoria, že ak budú mať študenti 3-hodinovú rannú rutinu, tak sa im zmení svet. A že za mňa je toto všetko akože do veľkej miery klamstvo,
a naozaj to obnáša tú tvrdú robotu. My sa na to pozeráme skôr z toho hľadiska, že náš investor má napríklad 61 rokov. Naši mentori majú väčšinou minimálne 2,5 násobok nášho veku, ale zase si myslím, že to vychádza veľmi z toho vzdelávacieho systému. Že nie sme úplne naučení možno rešpektovať tú tvrdú robotu, nie sme úplne naučení chápať tomu, čo všetko to obnáša, ale na druhú stranu si častokrát myslím, že tí študenti nemusia byť úplne motivovaní peniazmi. Pretože čo nám fungovalo minimálne na začiatku, keď sme tie projekty začínali, bolo to, že tí študenti nedostali žiadne peniaze. Na projekte Picobalon sme mali 20 študentov z 5 rôznych krajín s 3 rôznymi laboratóriami, ktorých podporovalo 25 partnerov a nikto z nás za to nedostal ani euro. Robili sme to z presvedčenia, z toho, že nás to bavilo. A myslím si, že v dnešnej dobe je také veľké prehltenie rôznych možností, že študent si vyberie vo výsledku to, čo ho najviac chytí osobnostne. Čiže častokrát to ani nie je o tom plate, ale o tom, ako dobre sa mu to dá predať. A daj nejaké tipy firmám, ako motivovať mladých k tomu, aby mysleli takto, čo si povedal. Jasné, tak všetko to závisí jednak od toho, ako tá firma komunikuje s tými ľuďmi. Či tam určite cítia rešpekt a ako ich chcú viesť. Ten študent musí cítiť to, že v tej robote bude rásť, ako v nej bude rásť a prečo to tak funguje. A že to je základ podľa mňa všetkého. Ale ďalšia vec je, že tí študenti sú... že my na tých sociálnych sieťach častokrát nežijeme na Slovensku. A je dôležité si uvedomiť, že to je veľký rozdiel od tej reality, ktorú zažívame. Čiže pre toho zamestnávateľa je podľa mňa veľmi dôležité aj vysvetľovať tým ľuďom kontext. Učiť ich, ako si tie informácie majú spájať, ako majú rozumieť tej robote v nejakom širšom kontexte. Pre nás je dôležité to, že každý z tých ľudí nepracuje len v jednej oblasti, ale dokážeme mu vysvetliť, ako fungujú rôzne iné a napojiť ich na to. Vďaka tomu sme mali teraz 3 16-ročných stážistov, ktorí si po 4-mesačnej stáži už našli platenú robotu a momentálne pomáhajú s podporou startupového prostredia, marketingom nemocníc a podobne. Čiže ty už siahaš toto do nejakého trestného práva, že to je detská práca? Nie. Sú to brigádnici. Áno. Keď ešte, možno, že by sme sa mali pozrieť... To znamená, že tie sociálne siete, ty si hovoril, že sú dôležité. Na druhej strane je to určite degenerácia generácií, tie sociálne siete. Čiže kto by mal, asi hlavným článkom by mala byť tá rodina, len hovoril si, že nie je dobre obmedzovať, ale ako viesť k tomu, aby to nebolo len hlúpe scrollovanie, to, čo teraz reklama Telekomu, že nascrolloval som 400 metrov a podobné veci. Je to realita našej spoločnosti, veľakrát ukazovaná, ale daj tip, ako na to, ako zabrániť využívaniu tých sietí na hlúposti a posunúť to na niečo k tej logike. Aj keď oddychovať treba, samozrejme, ale nie až v takom množstve. Je to strašne individuálne. Že keď sa pozriem len na moju triedu, tak možno 5% z nej je naozaj že veľmi závislých na sociálnych sieťach. Ostatní si to dokážu regulovať a skôr je to o tom, či sú tí ľudia disciplinovaní. Mám známeho, ktorý má 23, tiež si založil firmu, venujú sa marketingu pre rôzne iné firmy, majú marketingovú agentúru. A napríklad pravidlo, ktoré má on pri hiringu je, že zisťuje, či tí ľudia pravidelne chodia cvičiť do gymu. A že toto je taký jeden maličký ukazovateľ možno toho, cez čo sa dá prekladať to, ako veľmi si človek vie povedať, či je na sociálnych sieťach alebo nie, ale ich podľa mňa o dosť viac. Takže nemusí to byť len to, či navštevuje fitko, ale či má nejaké reálne záujmy. A to, čo podľa mňa ešte veľmi chýba tej našej generácii, je vybrať si ten záujem. Je to veľmi náročné. Je to ako, keď si predstavíme Tinder. Hej, že na Tinderi, na dating aplikácii má človek 10 tisíce, milióny používateľov, z ktorých si môže do nekonečna vyberať. Ale vo výsledku je veľmi ťažké si vybrať toho jedného. Takisto ako my sme v dnešnej dobe prezentovaní s nekonečným množstvom príležitostí. A je ťažké si vybrať práve tú jednu, čo nás zaujíma. Čiže čo sa snažíme my hovoriť mladým ľuďom je, aby robili high risk, high reward rozhodnutia, aby sa nebali riskovať a aby išli po svojej vízii a vyskúšali si to, či ich to naozaj baví. A preto práve vznikol Noof, aby si dokázali vyskúšať robotu v rôznych trhoch, na rôznych konkrétnych problémoch
a pochopiť, čo ich bude najviac baviť. Je to taký náš v odzovkách manifest toho, ako by sa to malo robiť. Takže ak vo firmách nenájdeme tých vysnívaných mladých, ktorí by mali toto splňať, čo ty hovoríš, môžeme sa obrátiť na NÚV a vy takých máte. A my ich nájdeme. Perfektné. Ďakujem, to bol Adam Bednáš z NÚV, veľmi inšpiratívny príbeh mladého človeka. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme ja.